Na ukáž. Let's go! Takú hlavicu som mu tam poslal. To je vončo. Chlapci, dievčatá, dámy, páni. Dneska hráme Fortnite. Hej? Dneska hráme Fortnite v Minecrafte. S trošku dogabanými ksichtami. Urobí to toto s tvojim skinom, hej? Ale podri, kde som. Tu máš normálne Fortnite, máš tu svoje lobičko, vieš hrať solo, máš tu nejaké leaderboardy a všetko ostatné ďalšie. Takže dáme play. Aby som to zatiaľ medzi tým vysvetlil. Ide o klasický Fortnite z starý, neviem kedy to bolo, 2017, či kedy to vyšiel. Proste ten originálny Fortnite, keď to bolo ešte dobré, keď tam nebolo 300 000 blbostí navyše. No. Máš tu klasický krompáč, máš tu, budeš tu mať zbrane, vieš stavať, vieš tu normálne robiť všetko proste, čo sa robilo v starých Fortniteoch. Dokonca to máš aj normálne čestky, looty, všetko. Ča, cheatuje emote. Vieš čo, jed? Som toto zatiaľ videl len, toto som zatiaľ videl len na videu. Videl som to zatiaľ len na videu, point? Oh, yeah. Že tie emoty nefungujú pre slim skiny. Keď máš normálne skin so širokými rukami, tak to funguje fakt krásne. Ja som to videl, to fakt vyzerá dobre. No rád default dance spravený do Minecraftu, to vyzerá to akože fest dobre. Ale nevedel som, že keď máš takýto oný slim skin, tak to urobí takýto bordel. Ale máš ten tanec. Urobí emote. To je strašné. Ale chlapci, pozrite sa na toto. To je originál remake Fortniteovej mapy. To je všetko. Máš tu normálne tilted, máš tu všetko, loot lake, všetko, čo by si len chcel. Let's go! Ďalší hráči došli, nás tu už 5. 6. Chlapci a dievčatá, na toto nie ste, ale že nie ste ready. Sleduj toto. Yo, kam tu hrajeme Battle Bus? Normálne, originál Battle Bus model v Minecrafte. Menšie turbulencie, čo sa hráčov týka, ale to sa proste lepšie nedá. Normálne takto vidíš, kam letíme. Je to neskutočné, kámo. Neskutočné, vlačo. Where are we dropping, boys? Netuším, idem týmto smerom. Kam vlastne letím? Tak skočím do depotu. Kde ja letím? Trošku takto. Tu je Dusty Depot. A chlapci, máme normálne glider. 7 hráčov tu je. Dúfam, že ukurí si aspoň 2-3 killy. Naokolo mňa dropuje jeden človek, tak to idem rýchlo lootiť. Ježiši Kriste, no takto som dostal extrémny fall damage. Dáme si shieldy. Dobre, a než sem dojde, tak stihne vylúčiť ešte jednu čestku. Mám veľmi dobrú shotgunu. Dáme si plné shieldy, nech máme výhodu. Vybereme, dobre, máme ďalšie shieldy. A takto sa fixne. Opa. Ďalšie bandáže, dobré. Vieš, čo je tu úplne najviacej cool? Aha, sleduj. Tomu ver, kámo. A potom? Čím sa? Takto. Chápeš? Normálne stávam. Idem, utočia na mňa a robím, že... Bum, som zastávaný. Neskutočná vec. Ktorým smerom vlastne bežím? Do solty bežím. Dobrá, môže byť. Toto som chcel vedieť, že čo sa stane. Keď toto použijem.
Hej! Jou! Dobre, nič nevidím. No jak sa z toho vyzlečem, ale ja nič nevidím. Môže dať damage, hovoríš. Dobre. SMGčko si vezmem. A hráč. Ideme sa schovať. Nevie o mne. Poď. Zasah. Dva hráči. Nechcem ísť strede. Schovám. Veď oni tímujú. Nepovolený tíming. A ďalší hráč. Tento mne neviel. Dobre. Ty kokos, to čo mal? No tu asi zomriem, no. Ty kokos, zlatý famas, no. No. To je škoda proste, typci tímovali na solách, to je... To ma mrzí, ale prvý kill bol pekný. Podáme ďalšiu hru. No dobre, ďalší pokus. Idem na juh. Ide sem niekto? Ide. Dobre, vylúčim tento barák a pôjdem za ním. On ide tam. SMG, dobrá. Shieldy. Idem po ňom. Dobre. Dáme si shieldy. A idem po ňom. Sú ale náboje, to znamená, že tu ešte nebol. Tuto minimálne. No, tu je neotvorená čestka. Je, mám rocket launcher. Shotguna. Prečo sú všetky šedé? Niekto to je. To je strašné. Ty kokos, to bolo strašné, ale dobré, mám ho. Ešte som nedošiel úplne na ovládanie tohto. Shield potion, dobré. Ďalší shield potion, super. Čestka, dobré, najprv náboje. Niečo dobré. Medkit, yes! Dáme sa do rohu, nech ma nemôžu trafiť. Dobrá. Tam je niekto. On sa netrafil. Poď. Dobrá. Ty kokos, ten dostal, ten si nestihol ani škrtnúť. Čo tu máme? Taktikálku, dobré. Zoberiem si snipu. Dobre, posledný hráč mi tu zostáva. To je hráč, nie je to hráč? Je to supply drop, ale... No. Toto si vezmem. Zvyšok tu nechám. Aha, už to počujem. Strieľa granáty od ťa zhora niekde. Poď.
Sedí na brvu. Nie, on je tu. Good fight. Ja som nemal náboje v ničom na konci. Dobrá hra, dáme ešte jednu, nie? Ja som stále prebíjal, ja som si to neuvedomil, ja som mal tak veľa šanci ťa zabiť. Mne vadila tá riflina, on je tu proste burst. Mal som si nechať to SMGčko, tým by som ťa možno aj zabil. Ej, jo, 12 ľudí, let's go. Vidíš, u neho to funguje dobre. No len server sa, že fast laguje, ale typ, co tu normálne si ide, kokos default dance. Ideme na to, 13 hráčov. 13 hráčov v arene, tak dúfam, že to bude poriadna sranda. Počkaj, než niekto vyletí. Vyletel. Kam letí, tak ja to letí, idem za ním. Aj keď ja neprv asi idem sem. Toto si zrovna nenechám ujsť. Kam letí typek? Je rovno nado mnou, okej. Okay. Riskuješ, typco? Dobre, no. Co? Dobre, tak mám kill. Dal som mu nejaké hity a typco padlo za mnou. Rýchlo to tu vylúčim. Dám si medkit, kľudne takto otvorený, je mi to jedno. Dobre, zbrane by boli. Tuto zoberiem nejaké náboje, blbosti, toto nepotrebujem určite. Idem rýchlo si prelúčiť okolie. Tu býva dobrý loot, takže budem dúfať, že tam nikto ešte nebol, ale asi tomu úplne neverím. Je tam niekto? Videl ma. Dokonca dvaje sú tam. Dobre. Tu nie. No už sa strieľajú. Vyklineme ho do krpca. Kam to letí? Za nula. Sakra. To mi nemôže ujsť. To som nechcel. Dobre, mám ho. Ty kokos, fialový revolver. Vymením za pumpu. A toto tiež vymením za lepšie. Super, už mám 2 killy. Tu nebolo, že nič zaujímavé. Chcelo by to shieldy, ale... Ten o mne nevie, počkaj. Mám ho. Yes, revolver je dobrý. A počkaj, ďalší. Vedľa. Mám ho. Ty to čo mi dal? To čo mi dal za damage? Dobre, bežím preč. Ide za mnou, nejde za mnou. Ja nie som v zóne. To je veľmi zlá situácia toto. Ja som dead. To je škoda. To mi dal extrémny damage, kamošak, z plného života ma dal na toto. Unlucky, ale 3 killy som mal. Pome ešte. Nie, zopne sa to len v troch. To je škoda. Hneď ak niekto vyskočí, padám za ním. On padá teda tým smerom a ja si potom po neho prejdem. Dobre. Dáme si šildiky. Aká verzia? 1.20.4. Dobre. Idem priamo za tým človekom. Mám šildy, mám...
povedzme OK zbrane, takže idem za ním. No, jeden už umrel. Kaď ja tam pôjdem? Sem. Poď! Let's go! Je to tam. Trošku rýchla hra, ale je to tam. To nebude lančovať bus pre dvoch ľudí, dúfam. To čo je? Nejaká habaďura, neni? Jak to, že to už štartuje? Nech sa mi to štartovalo. Ide priamo dolu, okej. Okay. Tu niečo zelené, to sa možno začína páčiť. SNGčko, moje obľúbené. Taktikálka. Super. To sú štíty. To si nenechám ujsť určite. Nevidím ho zatiaľ. Počkaj, ja budem robiť toto. Tak nie. Tak. Ešte mám aj snipu. No tak tuto nie je určite, tu by to bolo vylúčené. Fú, ale akože ľud dobrý. Ďalšia? No cash. Let's go! Takú hlavicu som mu tam poslal. To je vončo. Snajperka. Dobre. To bude asi všetko pre dnešok. Dík moc, že ste tu boli. Vidíme sa z ďalšieho. Ak je tu niekto nový, určite odporúčam dať odber. Majte sa krásne a... Čaute.